My dvaja sme spolu nespali. A určite s tebou do budúcnosti nič neplánujem. Pre Boha! Ale veď si mi to povedal. Prečo sa teraz tváriš, že nie? Danica, asi si naozaj istá tým, čo nám tu hovoríš, lebo to nie je len tak. Vy si myslíte, že klamem? Nie, len si človek môže občas niečo zle vysvetliť. Ja som nemala radšej nič hovoriť. Vždy je to tak. Nikdy babe neveria, že bola zneužitá. Však ani teraz mi neveríte. A na čo si mi to potom všetko sľuboval? Aby si ma odhodil ako handru. Ty sa za mňa hanbíš. Že sa nehanbíš, cvikla. Toto by nemalo robiť ani kuchára na škole. Čo máte proti kuchárkám, pán kolega? Odpustite si tento šovinistický a mizogínny tón. Ale nie, nie, má pravdu. A? Takýto nechutní ľudia nemajú na škole čo hľadať. Mne sa snad sníva. Ja som rozčarovaná. Veľmi ste nás sklamali, našu dôveru, ako školník, ale najmä ako muž, pán Cvikla. Tak počúvajte. Tak ak veríte tejto mladej žabe, čo je len slovo, tak ja sa s vami naozaj nemám o čom baviť. Pokojne si tu s ňou poplačte nad tým, čo sa nestalo, ale mňa do toho nezaťahujte. Pôjdem radšej podoťahovať parapety. To bude trikrát užitočnejšie.